obecnú zabíjačku bol zo strany občanov aj v tomto roku záujem. Množstvo ľudí prišlo do areálu obecného úradu v sobotu 25. februára ochutnať čerstvé zabíjačkové špeciality. Pred skončením fašiangového obdobia sa v našej obci uskutočnila tradičná zabíjačka. Obec Močenok v spolupráci s poľovníckym spolkom Močenský haj pripravila zabíjačku spojenú s ochutnávkou zabíjačkových špecialít. Pracovníci obce, konkrétne hospodárskeho dvora, sa v piatok 24. februára pred podujatím postarali o zabitie prasiatka a prípravu mesa a výrobkov. V sobotu sa v areáli obecného úradu varila chutná kapustnica, piekli sa jaternice a cigánske pečienky, ktoré mohli ochutnať spolu s vareným vínkom alebo čajom návštevníci podujatia. Mne sa každá akcia páči, čo robí obec. Ja som na každej akcii, či to je zabíjačka, dní obce, Gorazdov, ja som tu stále. Varíme guláše, všetko, čiže mňa každá akcia teší, čo robí obec. Voľa, kedy sme aj my zabíjali, však to sa každom dome, tuším, robilo. No a už to pre nás není, lebo som už stará, už to nechám pre mladých, už či si zabijú, lebo nie. Vôbec som nevedela, že sa to tu chystá, ale keď som sa to dočítala v Močenských novinách, tak hovorím, babi, na toto si spomínam. Ráno sme stávali, aby sme prstene z prasiatka mali. No a to prvé mesko, tak to bola ako lahoda, čo sme si hneď upečené dávali. Takže tu vôňa je dobrá, možno niečo aj ochutnáme. Ja rada chodím do tejto spoločnosti Močenskej, však to môžete vidieť. A idem aj teraz, babi už hore čakajú, idem si pre cigánsku a určite tieto zabíjačkové špeciality sú vynikajúce. Voľakej sme zabíjali, ja som choval dve prasti. Mal som 20 sliepiek, 30 zajacov a teraz nič. Kupovať do toho sa neoplatí. Radšej takto si sem dojím, zaplatím si. Veľmi rád som prijal pozvanie pána starostu. Dnešný deň, jednak aj počasie vyšlo. No ako chlapec z dediny dokážem posúdiť, teda, že či to robia na úrovni aj tie výrobky, ktoré tu máte. Takže musím ho pochváliť, že naozaj každá tá akcia, na ktorú ma pozve a prídem a ochutnáme špeciality, ktoré robí, je to na veľmi vysokej úrovni. A veľmi sa teším vždy na to, že prídem do Močenku. Krásne slnečné počasie vylákalo do ulic a do areálu úradu množstvo ľudí. Okrem chutnania čerstvých zabíjačkových špecialít si mnohí návštevníci prišli aj podebatovať a stretnúť sa s priateľmi. Na záver fašingového obdobia sme pre našich spoluobčanov v spolupráci s poľovníckym združením Močenský haj pripravili ochutnávku zabíjačkových špecialít. K tomu samozrejme bohatý kultúrny program, ktorý je rozdelený do dvoch dní, do soboty a nedele. V sobotu je to taká dychová zábava s posedením a v nedeľu pochovanie basy. Verím, že tohtoročný fašang bol veselý a takisto bude aj jeho záver veselý, aby sme sa potom na Popolcovú stredu stíšili a prišli do obdobia pôstu. Záver dňa patril ešte posedeniu v spoločenskej sále, kde pre záujemcov o ochutnanie výrobkov zo zabíjačky zahrala pásmo piesne dychová hudba Močenská kapela.